Ahojte všetci, robíme test SDR v dome, kde práve bývame. Toto je hluk v pozadí. David, aké hodnoty vidíme? Ak sa pozrieš na vrcholy, priemer je asi 35 decibelov, to je dosť vysoké pred zapnutím svetiel. Teraz zapneme svetlá. Hneď vidno nárast, priemer je teraz 15 dB. Spektrum dole zachytáva RF signály zo všetkých svetiel okolo nás. Pozrime sa, čo dokáže M-Guard v tomto prostredí. Môžeme zapnúť M-Guard? Super. Pozrime sa. To je úžasné. Aký je teraz priemer? Minus 40. Vidno, že spektrum z modrej prešlo na čiernu. To je skvelé.